No. Pamiętam, że 4 słowo będzie, a kiedy? A tu, kým ste nás zavreli, za 3 dní mi fanúšik kúpil novú. Ešte horšie bude o tejto. Nie, na tom aj display. Dividečka. Zajtra sa môžete zastaviť, len s tým, že často by sme si to upresnili ešte zajtra nejak v priebehu do obedia alebo ráno, neviem, ako sa dohodneme, neviem, okolo 9 si zavoláme. No, že dneska nemám ísť, prosím? Že dneska nemám ísť. Dneska už nie, lebo ja už za chvíľku odchádzam, už mi končí služba. A bolo mi to odobzané až teraz, takže mám to tu na obalku pre vás prichystané. S príkupom zajtra by som vám to teda odobzala, len dohodneme si čas, lebo mám tu aj nejaké výsluchy. Takže by sme si zajtra zavolali, by ste si zajtra prišli preto, keď to chcete zajtra, alebo potom vo štvrtok, ak by ste to chceli teda pred tým výsluchom, keď bude výsluch svedka. No, keď môžeme zajtra, no dobre. Tak... Dobre, tak si zavoláme, ja neviem, okolo 9. No. Dobre, a tie zvyšné karty, tie dve karty sa nenašlite s tým karty, tie pamäťové karty. Viete čo, ja som nič no, musel byť niečo aj tak, že ten písomňa alebo niečo, lebo ja som to nemala tie hadery, ja mne sa nedostali. Mne sa dostali tie veci tak, ako ste videli, ako som to tu naostarala. Takže to už potom... Že ste si už pozreli tie záznamy, či ešte nie? Ja som si pozrela aj tie záznamy. A čo na to hovoríte? Ja sa nevidím z jadrovské, čo by sme dostala sonu. Áno. No dobre. Dobre, aj to... dobre, tak bude sa na posúdení, hej, trochu na to dáme ďalej, takže no. Ja sa za to, nebudem sa tomu vyjadrovať. No dobre, okej. Okay. Zajtra sa vidíme, dobre? Ďakujem. A dúfam, že bez nejakých ceremonií a teda tak, že... Ja však ja slušne chodím, vidíte. Presne, slušne. Včera ma napúdili títo, rozumiete, príjem, sa predstavím. Prosím? Že včera ma, včera... To bolo také zvláštne, ale ja som slúbil, že bude ako normálne. Myslím, že ten celý priebeh včera bol celkom v pohode. Tak na to začiatok, na ten úvod, viete, ako... Dobre, pánne, necháme sa takto zvláštne. Okay, dobre, dovi. No, dobre, zatiaľ sa vidíme, hej, odovzdám vám to a... Ok, ďakujem, dovi zatiaľ. Dobre, majte sa, keby som vám náhodou ja nevolala, môžem mať dosť práce, takže by som kontaktujte, dobre? Dobre, ďakujem, dovi. Haló? Áno, dávam aj uznesenie o vrátení veci a keby s vami mohol prísť aj pán Rudolf Vávsky. Aha, no... Skúste teda ešte s ním, že či jemu to tak časovo no, vychádza, alebo po prípade... Dobre, a uznesenie o vrátení veci, to budete vrácať hneď, alebo budeme čakať 3 dni, alebo jak to je tam? Viete čo, ja musím ešte to uznesenie doručiť prokurátorovi, takže by sme sa dohodli, možno by sa to mohli aj zajtra vlastne uskutočniť, keby na ten výsluh. No dobre, tak príjem odpovedať. Dobre, lebo tam na uznesenie poučenie, teda že 3 dní aj máte na to, na podanie sťažnosti, ale samozrejme pokiaľ teda tie trojne veľa hoci sa dáte, tak by sme to mohli čo najskôr, aby som vám tie veci dala. Samozrejme. Dobre, teda musím to uznesenie doručiť prokurátorovi, takže my sami poučenie, takže sa vyjadrite k tomu poučeniu, ale dobre, teda... Tak príjem pred jednou možno, iba že tu ja prevezem tie 5 minút, ne? A idem ďalej, ne? Jasné, ja to budem mať prichystané, ja to donesiem dole, do osana, teda prevezmete, len hovorím, že to uznesenie, lebo vlastne tým, že tá karta patrí aj pánovi Vávskemu, no. Takže aj jemu vlastne odovzdám to uznesenie s tým, že teda, no. Pokiaľ bude súhlas, Dobre, tak zatiaľ patrí po jedna, zhrube, keby dáš sa zaťaľ, ja vám dám vedieť. Po jednej, prišlite na jedna, tak no, že, lebo o jednej musím ide byť, že príjem o po jednej. A tak. Dobre, tak znamená to po jednou. Áno. Dobre, tak skúšte teda, keby mohol prísť aj pán Vávsky, že by som teda jemu doručila to uznesenie a potom ostatne sa dohodneme teda čo ďalej, dobre? Dobre, ďakujem do nich. Dobre, majte sa do dňa. Tam ste prišiel? Hej,
Nepovedal som, že nech pojde, že zajtra by som dotiahol potom. Nie, tak potom zajtra môže on dojeť. No. Dobre, takže toto je najprv to potvrdenie, teda že vám odovzdávam, mi sa páči. To je ďalšie nepovedal. Hej, to je čo dneska? To je 9. Odkedy som bol tu, som stratil pojem o čase. A čo to tu? Jak nám padilo predstavenie? Ja sa tomu nevyjadrujem, takže toto sú tie z vašich, z tej vašej kavery, ktoré stiahnuté, okay. Takže toto, mi sa páči. Dobre. A to jedno je moje, nie? Môžete, hej, len tu tie nejaké... Nevadí, nevadí. Dobre. A ešte ešte. Áno, teraz toto je to vlastne uznesenie o vrátení tých všetkých vecí. Toto mám vlastne pripravené pre pána Váskeho. Zajtra. Preto času s tým máme oné. A zajtra je aký dátum? 10? Zajtra 10. Tak, prečujte si to, hej, že to, čo je to, čo vám potom vraciam. A potom, to mi môžete potom zajtra toto napísať, kvôli tej sťažnosti, lebo tam vlastne je 3 dní sťažnosti. Čiže ak by ste sa toho vzdal, tým pádom zajtra vám to môžem vrátiť všetky tie veci. No dobre. Dobre? A tie ďalšie DVDčka tých nemocnici, čo? To ešte momentálne nemám, lebo tam to sa ešte nejak vzťahuje, nedostalo sa mi to ešte DVD, to nemám. Keď to bude mať, keby som to mal zajtra, ja vám to aj tu zakladám. Dobre? Takým listom musíte písať s takýmto hlúpostom, rozumiete? No. Ale videli ste, že ten policajt, rozumiete, že proste nemala, moja krv mala zostať v nemocnici, hej? Čiže ak bude u mňa dôvodu pochybnúť, čo sa ide deť, tak aj vy by ste tak ich správali, viete? Ja, keď teda vedra, ale na 12. A ty, keď bude prokurátorka, ešte nevieme, čo? To ďalej. Lebo keď to zastaví, že bude musieť ďalších vypočúvať, viete? To potom uvidíme, ale ďalšie postupujeme. Že začne na to vydávať ten prípad. Ako je, no nie kvôli vám, ale kvôli tomu celému večeru, čo ste tam nebola. Dobre, idem si to pozrieť. Jasné, dohodnuté. Už žiadni fanúšikovia nepísali nič? Ne? Dobre, dobrý. Daniel, ešte raz, počujeme sa už? No, počujeme sa vždy, ale tu treba sa mi to stane, že to nejak sa preruší, takže... Tak, tu už neviem. Ešte raz, lebo som vás potom nepočula. Že kedy ste tam dnes, alebo dokedy ste tam? Ja som do pol štvrtej, odchádzam o pol štvrtej. Dobre, že tam treba podpísať tie veci. Rozmýšľam jednu vec, viete, chýbajú mi tam dve pamäťové karty, rozmýšľam. Viete, lebo teraz mi vydávate veci, tie, ktoré tam boli. Ja vám vydám tie veci tak, ako tu to boli zaprotokolované, vtedy toto, čo sme robili, hej, ja sme to otvorili, tú obálku, ako to tam je napísané, čo sa tam nachádza, čo sa tam nenachádza, čiže na základe tej zapisnice, toto, čo sme vlastne v pondelok robili. Takže vlastne takto, v takomto stave, tak ako sú popísané, uznesení o vrátení veci. Čiže ak niečo, teda, že máte teda nejaké výhrady, niečo a takéto ďalej, tak potom treba to dať povedať písomne. Dobre, no nič, okay. Dobre, tak ja si budem prísť nejak. No, k tomu sa potom musíte vyjadriť písomne. No, dobre, ok. Dobre. Zavolaj, ak pôjdeme niekedy po obede. Dobre, majte sa, dovidenia. Ahoj, ja som, prosím ťa, môžeš sem prísť dole iba, aby si bol prítomný teda pri prevzatí veci, dobre? Áno, hore, poď teraz, dobre, prosím ťa. Dobre. Čistíme. Toto. Takže máme, hej, digitálna kamera Panasonic. No. Canon, potom ten Rafael, tam je teda kábel. A k tomu Canonu je aj napájací kábel značka Canon a akumulátor značka Canon. Skontrolujte si to ešte. Tu máte vzorového kolegu. Tento celú noc som ho spravil od večera 9. do rána 6.30. Vypuknutý. PMEčkárov nešťastný. Dobre.
budeme chodiť, ich trochu si natočíme. Vidíte, ak to nezodpovedne strčil tú kartu ten onen. Vybrať ju vie, ale strčiť náspäť ju nevie ako odborník. Dobre, aj toto pozrieme, hej, otváram to, dobre? No. Sedi, nie, vy sedíte tam na druhej konci chodby. Tým som natáčal týchto plémičkarov. Z toho zá tam nemáme, chyba nám SIM karta ešte. Je to si mal za sebou, to vám nezobrali. A tu mi kúpil fanúšik nové, vidíte? To je úplne... Tuto sme nemali, čo tuto sme mali teraz? Nie, a tuto tu, tento tu, toto sme teraz mali. A tu, kým ste ma zavreli, za 3 dní mi fanúšik kúpil novú. Ešte lepší model od tejto. Ale táto má aj displej. No super. No, vidíte, ak ľudia chcú, aby sa to robili, filmovali. Dobre, prosím ťa, ty to zatiaľ podpíš, dobre, môžeš potom ísť. Dobre, toto, nezabudnite si. Aj trikrát máš, aby to zbudnite si. Dobre, ti. No, tak si boli svetkom. Kolega bol svetkom. Dobre, ešte sa posledne na chvíľočku, pani. Dobre, ty môžeš. Dobre, to je jedno. Dobre, mesie. Ešte sa vidíme, kde skačí. Tak okay. Tole sedím. No, dobre. Ide za chvíľu. Dobre, ešte sa posledne, pán Daniel, lebo ešte jedno také vec. No. Toto si zbalte ešte. Čo je tam? Počkajte, nie. Toto ešte mi podpíšete zapisnicu. Čiže to je, váš obhajca dostal všetky tie upovedomenia o tom? No, no, no. My sme dostali všetky písali. Dobre, upovedomenie o konaní výsluchu toho zdravotnej sestry, to ste dostal? Hej, to som dostal vzal ja. Nie tej doktorky, myslím, toho zdravotného brata, alebo... Nie, to ešte, už je posiela? No, však práve, že som posielala, podpíšte to, hneď vám poviem k tomu. A čo vyšlo z toho najavo? Toto je vrátenie, ne? Áno, jedno ostane vám. Dobre. No, lebo ide o to, že... Pozrite sa. No. Toto čo bude doživého vysielania? Nie, nie, toto je... Možno, že si mám určite všimne a dostanem sa na oči miesto takto. No, ide o to, že vašemu obhajcovi som poslala upovedomenia všetky. No. To znamená, že som mu poslala to, že všetky sme teda mali v pondelok. No. Potom zajtrašiu doktorku a takisto ešte aj toho zdravotného brata. No, ale brady kedy? No, však práve to. Teraz ide o to, že či som vám to poslala alebo nie. Pretože posielala som to mailom. No, aj brata? Neviem, bratovi neviem. No, to sa vás chcem opýtať. No. A som vidíte teda, že seriózne s vami jednám. No a na kedy sme ho dali? No, na kedy sme ho dali na dnes. A už bol? Čo už bolo, hej. Preto. Hej, no. To sa, ak som vám to neposlala. No, neposlala, no. Lebo keď som vedel, tak som tu, rozumiete. No, však práve preto viem, práve preto som sa čudovala, že si neprišiel. Takže teraz, nebola som si istá, lebo tuto mám mailovú komunikáciu, všetku. Pozrite sa, čo som vlastne posielala aj svedkovi, aj upovedomenie, tuto mám komuto. Toto je vašemu obhajcovi, pozrite, no. Len toto ste mi posielali, jak sa volá, na 11. ste mi dali do ruky. No. No. Nie, to som na 11. som vám posielala na 7. a tú doktorku som vám dala do ruky. No. Tak. No. Potom tuto mám vlastne to, čo som posielala svedkovi. No. A potom tuto mám, čo som posielala vám. No. Áno, tuto je, čo som vám posielala, toto na to bolo. Na ten pondelok. Dobre, čo by povedal? Len ide o to, že nemám tu upovedomenie o tom, že teda bude dnešný výsluch. No, ale ja som tu chcel byť, ja som chcel dať reálnu otázku, ktorý policaj... Dobre, dohodneme si ďalší termín, lebo máte teda... No. Máte byť upovedomení o tom, že sa koná výsluch. No. Takže preto som sa vás najprv opýtal, či som vám to poslala. A to možno, že vašemu obhajcovi som to posielala. No. Dobre, môžeme si stanoviť druhý termín. No. Dobre. Takto, v sobotu by to bolo možné, alebo niekde sa chystáte? Alebo ak by to bolo možné, tak by sme to mohli dať nakedy, lebo ja tu mám službu, do večera som tu. Ano. A on príde v sobotu, takýto len zdravotník. Hej. Ano.
On to prišiel a nepovedal, išiel rovno preč? Nie, vysluh sa konal, ja som to dodatočne zistil, takže samozrejme teda dosky sú nahrané, že môžete. Jedna s vami... A ukážte, čo povedal? Jasné, počkajte, že sa to na to dohodneme. No? Nie, normálne akože vážne. Jasné. Tak vážne, mal by sa to byť sobotu, však to bude pol hodina roboty s ním, rozumiete? To by teoreticky bolo možné sobotu. Dobre, dal by som to nejak okolo obeda? No, to, no. Alebo niekde sa chýtať. A idete mu teraz volať, či ráno budete mu volať? Môžem mu aj teraz zavolať, alebo my si povedzme, že kedy a zajtra vám to potvrdím, môžeme aj mailom potvrdiť. No tak mal by som tu byť sobotu. Tak nakoľko asi tak rád, povedzte, si, kedy, dajme si, ja neviem, medzi 10 a 12. No dobre. A niektorý čas vyberieme a pošlem vám mu povedať. No dobre, a ukážte mi, čo povedal. A idem rýchlo preč. No. Nie, dobre, však hovorím, že ak teda, ak som vám to neposlala, nemám to. Nie, určite nie, na 100%. No, ale no, ja, som mala viete. Ja som mala nočnú službu, aj toto je na. Ale ja som sa aj pýtala, že kedy jeho zavoláte. Neviem, či som vám nepovedala, ale to nejdem si vymýšľať. Radšej tam bolo spomenuté, ale som myslel, že to, lebo ste hovorili, že dneska si niečo spomínala, že dneska niečo bude, ale ja som myslel, že iba toto tu idem prezdať dneska. No. Však práve, takže preto, hej, ja jednám s vami fér, pozrite sa, kedy som to posielala vašemu, toto je, ono je, tu je manzak je, pozrite sa, kedy som to ja som mala nočnú. No, no, no. Ja som to jemu posielala a išiel som to posielať, musel niekto vyrušiť a tým pádom som aj, to... Aj, dobre, však ja nič nevykladám, len... Nie, ale hovorím, že teda, ak som vám to neposlala... Prípadne? No. Prípadne rozprával, či... Nie, však normálne, ak to bolo asi teda, to nie, on tuto to začína. Čo sa posadím? Ježiš, kurátka, to musel písať zase. A ja už, nech sa zdržiavať, už idem. Nie, no tak hovorím, že to... Ja som sa práve čudoval, lebo viek si mi dneska volal, hovorím, že však sa vidíme. Ale to je lekár z nočnej, či zranej? Nie, to je ten, s tým ste komunikoval medzi tými dverami. Áno, čo hovoril, že aký to, postup? Áno, to nebol, že doktor, to ste myslel, že to je doktor. Áno. Si sa, že zatra budeme spolu, tak zatra by som to dala do ruky, to upovedomenie. No. Vidíte, dobre. A to je o 10. zatra? O 9. O 9. Mhm. Takže poď sa to by musel vysvetľovať, aké sú postupy. Viete, ale prečo mu dá policajt žiadosť o odber krvi, keď žiadosť vykonáva jahno vlastne? To ja neriešim, ja no? To nie, no. Ja som tu o toho, aby som zabezpečovala dôkazy, či už také, alebo také, hej. Takže sa zhromaždujú všetky dôkazy, svedčiace, aj váš prospech, aj teda. Mm. Až je dobré to správa, že ma obmedzili kvôli tej kamere. Kvôli kamere ma obmedzili na osobnej slobode. Rozumiete, čo? Dobre, budete si teda zopakovať tento výsluh? Zopakujeme to, alebo teda? Asi chcete byť pri tom, že? A čo keď ste to nechali tak? Počkáme ešte, keď je tá lekárka a dôkaz sa vráti cez víkend, ja mu poviem, že... Lenže ja som tu není 2 týždne. Od pondelka to není 2 týždne. A zase je lepšie, keď to jeden bolesť, ktorý do toho vidí, nikto do toho nevidí, ostatní, takže ja si myslím, že preto som myslela, že by sme to spravili ešte do mojej dovolenky. A preto teda sme to vyriešili aj s týmito kamerami. Lebo keby, že vám nedáme, že sa vzdávate tej lehoty, viete, tak by to nadobudlo právoplatnosť, keď dokonca pán Vásky si to dneska prevzal. Jasne, jasne. Toto je dobré, že to je všetko ok. Teraz vidíte na dovolenku aj toto. Však ono to neponáza, však ono celkom, tie vyjadrenia sú celkom pozitívne. Že čo tu budeme ešte trápiť. Že keby náhodou, ako viete, podľa mňa, aj keby to prokurátor nevyhovoril sťažnosti, dáme tam na tú prokurátoru generálnu, to je ten 364 alebo 363, sa využíva na také veci ešte, aby generálna prokurátora sa k tomu vyjadrila. Toho paragraf tohoto, jak sme to robili minule. No a to, na čo tu budeme teraz uvodiť? Tak zajtra sa dohodneme. No, ja by som mu chodil, ako zase bude v strese tu chodiť, ako on prakticky zlý nič nespravil. Čo najhoršie spravil, to boli tí PMEčkari. To tu pekne povedal. Takže je tam v poriadku. Ja, tak je v poriadku, proces je to nie v poriadku. Ale zase, keď poviem vám, že netrvám na jeho, no, rozumiete, budeme to zase tráviť. Tak zajtra sa dohodneme po výstupu. Hodím, to budeme tráviť s výstupom. Dobre, tak zajtra sa dohodneme zajtra po výstupu doktorky. No, no, dobre? No, tak to všetko povedal tak, jak bolo. Hej. On iba povedal, že sa nespieda natáčať, nepamätám si,
bol vyzvaný policajtami, nepamätám si, odopreli vstup z mojej strany, bolo bráne, nebolo jeho. Hej, iba policajti povedali, že toto, tu je napísané. Nepamätám si reakciu. Ak neupodzlúkne a vypol kameru, obmedzel nám sa na to vode. No špička. A toto mi kriať nekopíru z toho. Zajtra, môžeme zajtra? Dobre, no. Zajtra, ideme, už dneska nebudeme nič robiť. Zajtra, ja som už mala byť no. Tak. Tak ako ja už ja neviem, som rád, že sa venoval robote. Ale one. Dobre, takže zajtra si teda povieme, čo a ako. No. Teda, že či ten výsluh bude a kedy. Tak sa ľahko neviem, čo zletám nahovoriť nejaké plánstvo, ale celkom slušne povedal. Hovorím, že teda, ak som vás neúplne, sme sa o tom rozprávali v pondelok. Ale to je tak, preto sa má udiať, či no to, že sa má udiať, ne? Som to, tieto... Ale nejdem teraz ja si tuto písať nejaké záznamy, že som vám to naozaj povedal. Dobre. Nie som si istá. Uvidíme, akým smerom sa to bude uberať. Máte všetko? Viete, toto vyhodíme, či to... Nechal na pamiatku obálku. Hej? No, čo, za čo to je? Ne, to už je, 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 také, keď bude čas, robíme také múzeum relikví. To je tá kamera, čo zúbala na uko, čo bola poškodená tým zásahom, jak má pravý tým tajný zúmeného pri našej prezidenta. O 9. ráno. No, bola tam taká ryšava, bola tam dole. Ona bola rozospatá, jasné. Ona tam bola rozospatá. Rozprávali ste sa? Nie, čo bola tam, potom druhýkrát, ja bola tam. Ja nie, ale prvýkrát. Prvýkrát tam iba behla, dvakrát som tam videl. A ona bola rozospatá. Druhýkrát bola taká rozospatá, o tej druhej ráno, čiže tak videl. Ale proste... Keď oni tam prídu, napíšte odmetu, odchádzame, no aj to urobili. Dobre, tak zajtra sa vidíme. No, není odmietnutie, to, že som odmietol vypoť kameru, není odmietnutie odberu krvi, viete ako. Dobrý. No. Dobrý. O 9, ne? O 9, áno. No. No to, ideme, ešte volá túto pani. Dobre, dobrý. Pozrite pana Píša tu. Dobre. No. Yeah.